pohnutých augustových dňoch vznikly húfne v mestách, mestečkách a dedinách Svobodove a Dubčekove ulice. Jedna z horehronských dedín má však len jeden rad domov a tak vzniklo Dubčekovo ako výraz vernosti hlave štátu, predsedovi vlády a prvému tajomníkovi strany. Vzniklo zo spontánneho súhlasu mladých i starých i z druhého dôvodu. Nebolo ho možno nájsť na žiadnych mapách. V tých dňoch bol práve pokazený miestny rozhlas, a to je veru zle. Chlapci sú však šikovní. V hasičskej zbrojnici vznikol miestny rozhlas, ktorý reprodukoval slobodné, legálne vysielače. Dubčekovo má s hlavným mestom republiky aj krvné puto. Pri pražskom rozhlase v guľometnej paľbe padol 18-ročný Milan Lamper, najstarší z 8 detí Juraja a Zuzany Lamperovcov. Pochovali ho až po 11 dňoch v rodnej dedine za veľkej účasti zo širokého okolia. Pohreb sa stal manifestáciou. Všetci s kňazom spievali našu hymnu Kde domov môj a nad Tatrou sa blízka. Na hrob položili veniec prezidenta republiky. V Slovenskom národnom povstaní a po 24 rokoch po druhý raz opäť v pohnutých augustových dňoch hrdo vystúpila za spoločný štát Čechov a Slovákov 700-ročná horehronská dedina Lučatín, tentoraz nakrátko ako Dubčekovo.